Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si poskladáme takýto origami hríbik. Na dnešný návod si pripravte papier, farbičky a nožnice. Začneme tým, že si vyrobíme z takejto A5, ale môže to byť A4, hociaká veľkosť štvorec. Takže rožtek prehnem tak, aby som vytvorila takýto trojuholník, podľa ktorého to potom odstrihnem. Keď to otvorím, mám štvorec. Dám si ho takto a zohnem tieto dolné čiary ako keby smerom dovnútra. Takže túto spodnú hranu sa snažím dať na túto stredovú, ktorú už som si zložila predtým. Spravím to z obidvoch strán. Potom papier pretočím. Vznikol mi takýto šarkan. A túto spodnú časť zohnem podľa toho, ako mám tento trojuholník. Smerom nahor. A potom ešte niekde tu, tak aby sa mi to takto prehlo. Teraz si to zoberiem z tejto strany a prehnem to takto. To isté je na druhej strane. A teraz celú túto vnútornú časť zložím, ako keby tuto si strčím prstík do takého vrecka, čo mi tu vzniklo. A zložím to smerom na túto stredovú čiaru. Takto. To isté aj z druhej strany. Zase dám si to vrecka a ťahám to vrecko ako keby po ten stred. Potom to poriadne popritlačam. Teraz tuto dole, tak aby som vedela urobiť tento spodok, tak zahnem ten trojuholník smerom nahor. A všetky tieto okraje, tak aby to bolo takéto pekné zaoblené, urobím takéto malé rožky smerom dovnútra. Tým pádom skryjem aj tento nepodarený konček. Otočím a mám to, čo som chcela. Už stačí iba vymaľovať. Tuto som spravila taký ako keby dubáčik a z tohto spravím muchotrávku. Ale pokojne si môžete vymyslieť aj nejaký hryb, ktorý vôbec neexistuje. Na spodok ešte spravím ako keby trávičku. A môj origami hryb je hotový. Dúfam, že sa aj vaše hrybiky podarili a ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like a subscribe, aby sme tvorili aj o týždeň. Ahojte!